Keď Fortnite vydal OG update, každý ten update hral a keď vrátili každú sezónu, taktiež. Ale teraz, ako by to nikoho nezajímalo, OG sezóny boli zahodené. Ale prečo? Musíme sa vrátiť o trošku neskôr. Jak som hovoril, keď Fortnite vydal svoj OG update, kde vrátili 5. sezónu, hralo Fortnite cez 1,5 milióna hráčov. Tento masívny úspech sa snažili logicky zopakovať, keď vydali druhú OG sezónu, kde vrátili druhý chapter Fortnite. Nebolo to tak úspešné ako prvý pokus, ale stále úspech. Ale to furt nestačilo. Fortnite oznámil, že bude vrácať všetky OG sezóny a že bude OG Battleground. A to skutočne udielali. Začali vrácať OG sezóny, Fortnite bol na svojom vrcholu, update prekoná prvý pokus o nostalgiu a všetko musí skončiť. Fortnite asi nerozmýšľalo, že OG hráči budú strašne otrelní, pretože keď ste sa chceli užiť nostalgiu, boli ste mŕtví. OG sezóny v build mode sa nedali hrať, alebo vôbec začať. Hráči sa začali prestávať hrať OG sezóny, preto OG sezóny už nikdy nezažil taký istý úspech ako kedysi.